Dámy a páni, vítam vás u ďalšieho partu z hry Mafia 1. Predpokladám, že toto je posledný part, takže tak, možno, že bude kratší, pretože predsa len je posledný, takže sa môže stať, že to aj rýchlejšie dohráme. No, pokračujeme v prepade banky. A máme 66 životov. Tohle je přepadení. Všichni si tohle je přepadení. Já jsem řekl na zem a všichni. A mne sa to seká, dobre. Postarej sa o stráže. Jo, už ide, už ide. Tak, dobre, dobre. Dámy a páni, zatiaľ sa držíme. Klid, klid. A všetko bude OK. Tuto nejaký oný. Pán policajt. Pán policia. To je direktor. Nazar. Klíče od trezoru. Dobre, díky. Ale... ticho buď. Mne sa to seká. Dobre. No. To je ďalší. Hej, ja potrebujem lekárničku a celkom súrne. Myslím, že niekde bola lekárnička. Mne sa zdá, že niekde tu, one. V tejto časti. Safe deposit room. Nebola tu lekárnička? Ne, nebola. Kde máte tie lekárničky potom? Jo, tu... ne, tu je nejaký handrlák iba. Hej, ja potrebujem lekárničku, ale rýchlo, rýchlo. Nemám čas. Jo, počkaj, asi tu bude, ne? Ne. Dobre, kašleme na lekárničky, ideme dole, ideme dole. Snad to prežijeme. Jo, tu budú ďalší. Áno, sú tu dvaja, sú tu dvaja. Tak. Ty vole, zatiaľ si to dávame. A mne by sa fakt zišla tá lekárnička. Pretože... tu vybehne, ne? Niekto. Jo, nikto. Dobre. Dostali sme sa k trezoru. Nahrávame 3 minútky. Krása. Áno. Lenže my nemáme čas sa tu zdržovať, takže my padáme hneď preč. No, to. Ty vole, mohli by sme to stihnúť dohrať? Ak nebudú žiadne faily, samozrejme. Ticho, nekrič tam hore. Nikto ti nepovolil zjapať. Dobre, ideme, ideme. To je dosť, ďalej mizíme. Už ideme. O, ty vole, prečo mám taktik, neviem. Hej, ale ja mám zle ten... tie stopky, one nastavené, dobre. Padáme preč. Tak toto dám, 4 minútky, krása, dobre. Stihneme to do hodiny, určite stihneme dohrať. Ty vole, keď ne, tak to bude fail najväčší. Pretože proste ja to chcem už mať dohrané. Aj amnéziu by sme už niekedy mohli dohrať, pretože tam už sme v 3 štvrťke hry, vlastne dá sa povedať skoro pred koncom, takže to, amnéziu by sme tiež mohli dohrať. A to už budeme mať len nejaké dve série. Jednu sériu dokonca. Dve s tým, že vlastne ten Stalker, on je pozastavený. Pretože nejak ma to prestalo baviť a budem sa do decembra rozhodovať, či v tom budem pokračovať. No. No, už by sa to mohlo načítať, lebo už nahrávame 5 minút a ja už sa chcem pohnúť ďalej.
Ale stihli sme to pekne, pretože tá banková lúpež nám vyšla pekne na 5 minútiek. Teda na 3 minúty, vlastne 2 minúty, to sa počíta tento loading. No. Takže, no, akorát som chcel povedať, čo rozbehneme ďalej, ale o sérii, akože o sériách už viete. Proste normálne, hej, v decembri proste, no, nebudem vám to už hovoriť, viete všetko. A opakovať vám to nebudem, no, ináč, zase ste sa zapojili do otázok na Asku. Ja som nechcel pôvodne túto tému načať, ale to je kvôli tomu loadingu, aby som mal čo kecať. No, čo som chcel povedať? Áno, že, no, zapojili ste sa znova, ale tentokrát mi tam prišli ešte dvakrát zaujímavejšie otázky, než pred minulým partom. Takže sa veľce teším, až na ne zodpoviem. Ten Palermo klub, on už je tu. Takže no, takže sa zajtra môžete tešiť na ďalšie priblblé otázky. Samozrejme, nie všetky sú priblblé, hej, ako... ako čest výnimkám, hej. Okay, ticho. Sme na míste! Dokázali sme to! Nejdřív sa musím zbaviť tých policajtov. Nemusíš. Ježiš, on nás tu bude naháňať, že? Hej, počkaj, ja nechcem, aby ma zatkol, lebo to by bolo... To by bol failik. Vieš čo? Zmizne patranie. Snaď, hej. No, takže to k tomu Asku, proste zaujímavé otázky mi tam zase prišli. Jedna je taká obzvláštnená. Takže fakt, môžete sa na zajtra tešiť, až vám budem na tie vaše otázočky zodpovedať. No. No ty vole, ja si myslím, že by sme mohli stihnúť aj tú 20. misiu, pretože teraz vlastne... Predpokladajme, hej, že 8 minút, lebo teraz nahrávame 7,5 minúty, hej, ale dokým mi zmizne one wanted a všeliča, tak sa dá počítať ako 8 minút. Takže 8 minút nám zabrala táto misia. Do hodiny nám, by nám ostalo tým pádom ešte 52 minút. Za 52 minút určite stihneme tú ďalšiu misiu. To tak vypadá. Jo, už to tak vypadá. Dobré, už dokecaj. A co pak? S nikým se o tom nebaví. Vyspí se, zítra se u mě stav a vymyslíme, co uděláme s penězmi. Já si to všechno zatím vezmu k sobě. Aby ti to třeba nenašla Sára. Ale doufám, že mi s tím nepláchneš. Samozřejmě, že pláchnu. Ale radši to ani nesmíš. Dobré, už dokecaj, už nahráme 8,5 minuty. Už sa na to teším. No, konec. No, 20. misia, dámy a páni, posledná misia v hre. Takže predpokladám, že toto aj bude posledný part. Takže paradička. Peníze z banky sme zatím schovali u Paulího. Áno, proste, vieš čo, Paulího zabili. A máme sa stretnúť so Samom v galérii, tu idú policajti, vidíte aj detektívy, tu idú prešetriť závažný prípad mŕtvého mafiána, no. Ne, vôbec som ho nepoznal, ne. A no tak... Ja som povedal, že vám spoilovať nebudem, ešte neviem, v koľko tom parte som to povedal, ale povedal som to. Ale proste... Tak predpokladám, že 3 štvrťka z vás mafiu dohrali a proste... Proste myslím, že... O, vezmeme si policajné auto, samozrejme. A proste, no tak myslím, že vám to môžem povedať, keďže je to strašne stará hra proste a no, chápeme sa. Takže vlastne tú smrť Paulího to bolo vlastne spôsobené tým, že ho dal zabiť sám. A čo?
No a proste, no tak Sam proste a Salieri sa dozvedeli, že sme prepadli tú banku a proste nás nechali zabiť. Priamo, ty vole, to sú lagy, hej. Počkej, to sa musí ustaliť. Priamo Sam nás nezabil, zabili nás proste, Pavliho, zabili Salieriho mafiáni, áno. Proste vieš čo, proste Salieri zaplatil mafošom a tí odbachli Pavliho. Ja si myslím, že k tomu nie je čo viac vysvetľovať. No, ale predtým ešte než sa stretneme so Samom v galérii, si pôjdeme vyzdvihnúť zbrane, o ktorých tu ani nič písané nie je. Iba že sa môžem staviť u Lukasa, ale my ešte musíme ísť k žltému Pítovi pre zbrane. Pretože ten Sam, samozrejme, keďže zabil Pauliho, tak je pochopiteľné, hej, že akože chce zabiť aj nás. A preto nás v divadle zradí a pošle na nás Salieriho mafiánov. Takže my potrebujeme zbranie, aby sme sa dokázali ubrániť. No, ináč sa tá hudba je celkom pekná, musím uznať, ja si dám obmedzovač. No, ináč cez Vianoce, neviem, tak špeciál ešte vymyslený nemám. A no neviem, tak asi to bude nejaká vianočná hra, že áno, samozrejme, nečakanie. Ale ešte neviem aká. Takže proste, hej, ešte... No ty, ale ty máš šťastie, že si ma nepokutoval. No proste niečo sa vymyslí, neviem, tak... Proste nejakú vianočnú hru natočím. A na 2 roky na YouTube plánujem natočiť špeciálik, ten Survivors. Alebo Survivors, no ono sa to píše Survivors, ale pokiaľ viem, tak správny názov je Survivors. Takže proste to bude na 2 roky na YouTube. Silvestrovský špeciál nebude, to proste bude iba ďakovačka, hej, vieš čo proste. I keď možno, že aj nebude Silvestrovský nejaké oné videjko. Takže proste niečo čakajte cez Silvestra a ešte ani neviem čo. No. Každopádne. Ty vole, my už nahrávame 13 minút. No snad stihneme misiu, snad ju stihneme. Mali by sme. Pretože nám ostáva ešte 47 minút. Do dokončenia hry. Teda do dokončenia hry, do konca partu. Hej, ale mňa fakt štve, že sú tu niekedy tie lagy, pretože je to nepríjemné. No. Otváraj už. Nemám čas. No, nazdar. Áno, to som ja. Idem donútra, už ma pusť. Som tu hosť. Za chvíľu to tu kúpim. No. Tuto ideme k tomu Bachroňovi. Bezrukého. Bezrukému Bachroňovi ideme. No. Zle. Tak to si asi moc dobře nemá. Jak ho tak znám, určitě si to před posledním soudem pěkně posral. Jestli teda ovšem byl katolickýho vyznání. Asi vám ta vaše akce moc nevyšla, co? No ne. No tak to asi budeš potřebovat nějaký zbraně. No ne, asi, ale určitě. Vidím, že nikdy neopomeneš v obchodní stránku. Přesně tak. Samozřejmě, to by byla velká chyba. Tak mi ukaž, co má. No, takže základná výbava Thompson, Colt, toto, Magnum a to je všetko. Díky. Tady máš prach. Děkuju úctivě a ať ti ta pomsta pěkně vyjde. Pauli si to zaslouží. No, máme zbranie, také isté, ako sme mali pri prepade banky. A ideme už k Samovi, pretože, neviem, tak mohli by sme ísť k Lukasovi, ale my rýchle auto nepotrebujeme. A ani nič, akože nejaké extra fáro nedostaneme, by sme nedostali od neho v
tejto misi. Takže my ideme rovno k Samovi, nech to nezdržujeme už. A Sam ten je na Central Islande, že? Takže cesta tam potrvá ešte také 2 minútky, predpokladám. Nevadí. A dámy a páni, keby ste sa pýtali, že prečo mám takú unudenú náladu, tak to je asi predpokladám tým, že som unavený, jak cip. A proste nejak sa mi nechce rozprávať, takže tak. Ale proste už chcem ukončiť mávku, pretože už ty vole, však už to hráme od začiatku. No ty vole. Aj mesiac pred začiatkom prázdnin vlastne sme to začali, takže 18. júna. Takže no už to moc naťahujeme, hej, ako celý ten let's play, a preto je myslím, že dobre to čo najrýchlejšie ukončiť. Nech už máme konečne tú sériu za sebou, že áno. A nech máme možnosť začať nové série. Teda neviem, ako tie dve série, Vice City a Postal 2. No neviem, možno to spravíme tak, že Vice Cityčko rozbehnem skôr, než v decembri, neviem, napríklad v októbri, tak nejak. A ten Postal 2, že by sme rozbehli v decembri, pretože fakt už máme fakt proste strašne málo sérií. Proste keď dohráme túto, tak máme už len nejaké dve série a proste to by bola nuda, hej, venovať sa iba im, tak by sme začali aj to Vice Cityčko, napríklad. A v decembri by sme zase začali, že akože by sme pripojili Postal 2. Takže tak nejak by sme to mohli spraviť. No. No, tak konečne proste. nazdar. Nenaraz do mňa. Jo, ja som v policajnom aute, a že prečo to ignoruje, ne? Aha, to preto, lebo som v policajnom aute. Ty vole, nechod do električky. No, to je ináč tá výhoda policajného auta, že môžete robiť prestupky a proste policajti vám to ignorujú. Uhni. A ja pevne dúfam, že túto misiu stihneme do 40 minút. Ticho buď. Vystup už. A ideme teda do Zičího paláca. Ja viem, že to nie je Zičího palác, ale proste som si spravil srandu. Pre tých nechápavých. Počkať, ja si dám žuvku. Nech to fičí. Nehejbej se, parchante! A do prdele. No. Bacha. Ty vole. Bacha na ňo, on mal kolta. No dámy a páni, ja budem trošku ticho. Pretože za prvé žujem žuvačku. Haha. A za druhé potrebujem sa sústrediť a stratiť čo najmenej healthov. Si chcel utiec? Smola. No. Ty vole. Jo, tam bol. Našťastie ma netrafil. Keď tento je nebezpečný. Ty vole, on žije. Dobre, dobre. No, zomri už. No, konečne. Ty vole, počkaj, tu tá hudba hučí trošku. Ne, to som nechcel. Tak nejak. Nazdar. Ty vole, dobre, tomu som sa vyhol. Nazdar. Tak, ty vole, dámy a páni.
Zatiaľ sa držíme. So 100 heltami. Ježi Kriste, je tady mŕtvola, ty vole, pracuješ za mafiána, tak čo sa čuduješ? Nazar, jak sa máš? Dobre. Myslím, mám tiež dobre. Pretože idem zabiť sama. Ty vole, bacha, bacha. Áno, tu vyšiel. Nazdar, mafošu. Niekto ma zasiahol už, som to počul. Pane Bože, hej, to je moc veľa na mňa toto. Dobre, dobre ja. Hej, ty vole, ja som tak dobrý. Skilla. No tohle bude boleť, ale teba akurát. Tak. Hej, ty vole, socha, bacha na ňu. Bacha na ňu. Nazdar, vítaj. Toto ešte niekto musí byť. Jo, slyším. Ale nechápem. Ty vole, ja som sa ťa zlákol, more. No. Ty si normálne strašidelný, kámo. Hej, kámo, to je úplne... To asi nič nezmôžem. Táto miestnosť asi neplatí. Takže túto miestnosť necháme miestnosť. Ty vole! Nazdar! Pane Bože, už mám len 76, hej. Nevadí, nevadí. Aj to sa dá. Nazdar. On išiel na prvú šľúbku, kámo. Ty, ale ty sa ku mňa aj nepribližuj. Ty, ale on nepadol, on nepadol. Ale tak vyzeralo to. Tak. Pane Bože. Mi miňajú životy. Tu bude niekto, ne? Ne. Tu. Ne. Ty vole. Ne. Ty vole. Hej, kámo, tak toto bolo zlé. To bolo hlúpe. Hej, kámo, ja som sa zlákol, ale nehorázne. To mi nerob toto. Jo, tam sú oni. Same? Same? Ty vole, bacha, bacha na ňoho. Dobré. Hej, tu vyleze, že? Ne. Tak tu. Ne! Super, som rád. No jasné, granáda. No, dámy a páni, heltíky, super. Jo, dostavečky, super, super. Ty vole, kde? Jo, tam je. Hej, počkať, toto mi pripomína, hej, keď odpovedám pred tabulou, hej. Tiež to je taký výstupok.
Jo, dobre. Pozriem sa, koľko nahráme minút, keď sa začne cutscéna poslednej časti misie. 25 minút, hej kámo. Vypadá to, že si svoje nový parťáky podcenil. Jo. Možná ses přeci jenom měl přidat na jinou stranu. Ještě není všemu konec, Tome. Ale bude. Bude. Všechno není tak, jak to vypadá, Same. Salieri nás taky podved. O čem to mluvíš? Máme jsme všichni zařvali kvůli těm blbým doutníkům. Hej, kámo, sorry, ale já to potřebujem rychle dokončit už. Takže. To je taký triček, že si počkáme. Až sa otočí. Ale počkať, skúsime niečo iné. Jo, on tam bude, že? Tak to budete prešlapovať, on sa počas si otočí. Ak si dobre pamätám. No tak, už sa otoč. Neotočí sa. Tak počkať, ešte chvíľku musíme počkať, dámy a páni, toto treba taktizácia, hej, takže ja sa ospravedlňujem, jak toto bude, keby že toto je nudná časť. Ale ja potrebujem taktizovať, vieš čo. Hej, kámo. Teraz by som bol veľce rád, ak by sa frajerko otočil. No. Nemám granáty, že? Dali sa u neho objednať granáty, lebo ak hej, tak by som bol teraz naštvaný, že som si ich nekúpil. Ty vole, počkaj, on do mňa dokáže tráfiť, že? Kámo, už sa otoč. No, toto som potrebil. Dobre. Jo, dobre. Dámy a páni. Počkej. Teraz hlavne nech mi nepadne hra. Podo mňa. Tak, yes, dali sme to na prvú šupu, dámy a páni. A keďže nahrávame len pol hodinku, ja vám nechám celú cutscénu až do samého konca hry. Takže užívajte a potom sa ešte s vami rozlúčim počas tituliek. Prdele! Zase stejná situace, Tome. Zase se nemůžeš rozhodnout. Do prdele. No ináč nechápem, prečo ho nezastrelil tu rovno. Ne, Tom je totiž to nerozhodný. Samozrejme, myslím toho Toma tu v hre. Takže ak toto kúka Tom z videovlogs, tak nie je to myslené na ňho. Ale na tohto tu. No, krásna polhodinka za chvíľku. Jo. Ty si to dokázal. Ale oni tě stejně dostanou. Jasné. Salieri tě dostane. Stal se z tebe
Zrádce, jsi nebezpečný. A Salieri by si nemohl být jistý, že jsi mu odpustil Paulího smrt. Budeš se muset furt skrývat, jako štvanec. Jednou tě stejně dostanou, jako Franka. Oni ho našli. No ne, jasný. Jenom si mu prodloužil život, ale nakonec ho stejně našli. A Frank, to byl Donův jedinej opravdovej přítel. Přátelství je sračka. Keď myslíš. No. Má krásne 4 gulky v sebe. Ak teda viem počítať, či ich tam nebolo 5, raz, 2, 3, 4, dobre, 4 gulky. A proste krása. Peniaze sú v predeli, pretože sú zakvapkané od krvi, takže už sa nedajú nejako využiť, že? Ja som si zabudol dať nerušiť na Skype, takže ešte lepšie. Dúfam, že mi nikto nebude písať. Ak hej, tak ma porazí. A zároveň sa vám vopred ospravedlňujem. Takže zase vy, no ne, kdo asi zničil sbírku obrazů za pár milionů dolarů? Neměl jsem to zrovna v plánu, ale nějak se to vyvrbilo. A jinak to je všechno? Potom jsem se rychle vytratil. Nebyla to sranda, protože jsem to nakoupil, ale dokázal jsem to. Vzal jsem ženu a dceru a okamžitě jsme odjeli na venkov. Sam měl pravdu, jestli si dali práci najít Franka v Evropě. Pomstit se mu skoro 5 let po tom, co zmizel. Tak mě taky nenechaj jen tak odejít, když jsem je zradil. Jasně. A vy jste tedy ochoten všechno to, co jste mi teď řekl, vypovědět před soudem a svědčit proti všem těmto mužům? Nemyslíte, že potom pro vás bude situace ještě horší? I to, co se chystáte udělat tentokrát, není zrada. To je velezrada. Pokud budou ty lidi ve vězení, nebo pokud možno v celách smrti, nebudou se mi moct pomstít líp, než když jsou na svobodě. Jsem ochotnej proti nim svědčit, když mi zajistíte ochranu si myslíš a po procesu novou identitu pro mě, moji ženu i dceru. Jasno. Pokud se nám tohle podaří dokončit, bude to největší soudní proces, co tahle země zažila. Myslím, že vaše nabídka vypadá zajímavě. Nevím, jestli je morální pomáhat někomu jako vy. Určitě ale ne. Myslím, že výsledný efekt za to stojí. Ani ne. Myslím, že vám pomůžeme. Ne, nepomáhaj. Jo. Vyšlo to. Až do soudního procesu jsem seděl v cele a sepisoval svědectví proti lidem, se kterýma jsem se 10 let přátelil a pracoval. Soudní proces byl gigantický a způsobil ohromný poprask v celý zemi. Salieri dostal do životí, některý zabijáci šli na elektrický křeslo. Nejnižší rozsudek byl 8 let pro ty nejmenší ryby. Po celou dobu procesu jsem byl uzavřený v malý cele na tajném místě a nesměl ke mně skoro nikdo. Po celou tu dobu jsem neviděl ani Sáru, ani svou holčičku. Ale nakonec se to vyplatilo. Norman zajistil, abych dostal novou identitu, přestěhovali jsme se na druhý konec Ameriky a já jsem dostal práci řidiče v jedné malé firmě. Prostě jsem začal úplně nový život. Idylku nám zkazila jenom válka, ale nakonec jsme i to... Dámy a páni, tam ten, který polívá tu trávu a chodník, tak to je Tommy Angelo, ale on už je starý, víš čo prostě. Dědoušik. Ano, toto je on. A túto scénku poznáte všetci z Mafii 2, určite zo 14. kapitoly. Vito a Joe šli zastrediť Toma Angela. Pan Angelo? Prosím? Pozdravuje vás pan Salieri. Víte, svět se neřídí zákonama na papírech. Svět řídí lidi. Některý podle zákonů, jiný ne. Záleží na každém podělaném jednotlivci, jaký jeho svět bude, jaký si ho udělá. A taky musíte mít zatracený štěstí, aby vám z něj někdo jiný neudělal peklo. Zkrátka, není to tak jednoduchý, jak vám tvrdí ve škole.
Rozhodně dobrý mít pevný zásady a držet se jich. V manželství, v kriminále, ve válce, prostě vždycky a všude. Já jsem to docela posral. Ale ani Paulí a Sam si moc nepomohli. Chtěli jsme mít lepší život, ale nakonec jsme skončili mnohem hůř než většina lidí. Víte, myslím, že důležitý je udržet ve věcech nějakou rovnováhu, nějakou míru. Jo, rovnováhu, to je lepší, to je to správné slovo. Protože ten, kdo chce příliš moc, může ztratit úplně všechno. A kdo chce za svůj život moc málo, nemusí dostat vůbec nic. Máme tu koniec, dámy a páni. Koniec našeho 8-partového dobrodružstva, čiže 8-hodinového. No, 7,5 hodiny. Takže dámy a páni, užili sme si vlastne dohromady 7,5 hodiny vlastne veľkého dobrodružstva, dámy a páni. Neviem prečo, ale ja mám taký pocit, že túto sériu sme si všetci užili oveľa viac než tú Normál Mafia 1 sériu, ktorú som točil ešte rok dozadu. Takže vypadá to, že táto druhá časť série Mafia 1, proste táto retro séria, nie tá Normál, má väčší úspech proste a že sa vám viac páčila, akože viete, jak to myslím. A no, tak máme tu koniec, dámy a páni, teda. A ja neviem, čo by som viac povedal, pretože to, čo som chcel o tejto hre povedať, to som povedal už pred rokom v tej predošlej sérii Mafia 1. A no, tak máme sériu za sebou. Lesné dobrodružstvo sme si užili. Sice no, vlastne tieto posledné dva party, pokiaľ viem, tak vyšli tri. Vyšli už v školskom roku. Ale vlastne dá sa to rátať do leta ešte. Takže no, ja nemám k tomu asi čo viac dodať. Sériu máme za sebou. Ostali nám, ja to hneď poviem, dve série. I keď vlastne tri, ale jedna je pozastavená. Takže dve série nám ostali. Z toho jedna príbehová. To je tá Amnézia. A teda no, tak ešte porozmýšľam, či to Vice Cityčko rozbehnem skôr, alebo ho rozbehnem spolu s Postalom 2 v decembri. Tipujem to skôr tak, že to Vice Cityčko začnem skôr. Asi v tom októbri. A októbri teda no. Česi, keď nerozumiete, tak to je vlastne 10. mesiac v roku. Takže no, tak vtedy asi začneme Vice Cityčko. Potom ostáva Cry of Fear, to bude ďalší rok v januári a Outlast, v tom budeme pokračovať teda od 5. januára. Čiže od 5.1. no. Takže takto je to je naplánované, no. Dámy a páni, končím už video, pretože to tu zdržujem. A vy už určite ste nedočkaví, až to video skončí. Takže jediné, čo poviem proste, dúfam, že ste si sériu užili. Dúfam, že to bolo, že to dopadlo lepšie, než minulý rok. Pretože predsa len kvalita videí sa každým videom mení. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, dúfam, že sa vám celá séria páčila. A ja už to teda nebudem zdržovať, tak zatiaľ čus, langust. A vidíme sa u ďalšej série, alebo u ďalšieho videa, predpokladám, že z Amnézie. Takže zatiaľ čus.